Co se týče té uprchlické vlny v Ceutě, tak slíbil jsem vám, že tady budeme mít hosta. Dneska tady máme hosta, který nám přiblíží další informace z této oblasti. Poprosím režii, aby nám sem pustil hosta. Naším hostem je Michala Gánovská, která pracovala ve slovenské televizi jako mezinárodní zpravodajka a dneska působí jako politický komentátor, především v oblasti geopolitiky, v různých zpravodajských institucích, většinou alternativních po celém světě a mimo jiné spolupracuje také s novináři z Maroka, takže paní Gánovská, dobrý večer, vítám vás tady a máte slovo, osvětlete nám, co se tam děje a informace, které máte právě k tomu tématu. Ďakujem veľmi pekne teda za pozvanie, by som na začiatok veľmi rada pozdravila všetkých vašich sledovateľov a samozrejme som veľmi rada, že som dostala priestor teda u vás. Ešte by som upravila, ja som pracovala v spravodajskej televízii TA3, nie v našej, teda STVR, ale to nie je podstatné. Podstatné je, že dnes možno, že ozrejmime divákom to, čo sa reálne deje v španielskej exklave Ceuta a v ďalších, pretože áno, ako ste spomenuli, tak ja spolupracujem nielen teda s marockými médiami, ale aj so španielskými, egyptskými a podobne. Čiže viem porovnať nejaké správy, ktoré sú zahraničné, viem porovnať správy, ktoré idú v EÚ a dokonca ktoré idú na Slovensku alebo v Česku samozrejme. Takže tam sa stala teda, aby sme tak pochopili teda súvislosti, ja viem, že myslím, že včera už ste vy rozprávali o tejto situácii, ale ja by som teda v krátkosti povedala, že všetko to spustilo podľa oficiálnych správ rozhodnutie Najvyššieho súdu španielského, ktoré vlastne rozhodlo, že migrant, ktorý príde cez plot, doslova, tak môže byť vyhostený, ale ten, ktorý príde po mori, tak nemôže. No a samozrejme to spustilo nejaké také vášnivé vlastne nejaké debaty o tom, že čo teraz. Samozrejme je to právny precedens, takže už sa čakalo, že budú s tým nejaké takéto problémy. Ešte by som rada upozornila, že vlastne v Španielsku je nová, krajne pravicová národno-konzervatívna strana, ktorá sa volá Vox. A tá celá situácia, ona je veľmi protimigračná, celá situácia, ktorá sa teraz deje v Španielsku, tak vlastne posúva tú popularitu tejto strany vlastne vysoko a vysoko, pretože naozaj táto strana je postavená na protimigračnej politike s nulovou toleranciou a tak ďalej. Čiže toto je vlastne taká vnútroštátna situácia. Čo sa týka situácie politickej v Španielsku, tak premiér Pedro Sánchez to má tak dosť nahnuté, pretože pre každé rozhodnutie potrebuje vlastne súhlas celej vlády a tam má veľmi krehkú väčšinu, čiže množstvo vecí, ktoré on by chcel, tak aj tak neprejdú, respektíve množstvo, ktoré by nechcel, tak prejdú, takže je tam veľmi taká krehká celá tá španielská vláda. No ale teraz poďme napríklad na tie veci, ktoré sa diali. Množstvo videí bolo. Napríklad na Slovensku išli samé videá, že prišli migranti, ale hneď sa otočili a hneď išli preč. Hej? Toto je vlastne taký ten narratív, ktorý sa deje. Lenže v skutočnosti, keď ste si pozreli iné videá, ja neviem, priamo zo Španielska, ktoré natáčali ľudia, ktorí tam žijú, tak ste videli, že tí migranti po väčšine neodišli. Ležia na uliciach, spia na uliciach, čakajú, čo s nimi bude. No a tu sa to rozdeľuje na také dve skupiny, pretože ja mám informácie teda priamo z Maroka, že vlastne množstvo tých migrantov neboli klasickí migranti, boli to mladí ľudia, to sme videli aj na videách, boli to chlapci, väčšinou teda chlapci muži a tí boli zvážaní z celej krajiny. Z celého Maroka, nie z jednej nejakej časti, ale doslova ich zvážali autobusy, nakladali na nich a tak ďalej. Omlouvám se, kdo je svážel? Vláda nebo armáda, nebo kdo je svážel? No, toto je teraz ešte vlastne, sú to neoficiálne správy, jednoducho boli zvážaní. Samozrejme, všetko išlo so súhlasom vlády, hej, tak to si nemusíme rozprávať. No a vlastne ten kontext, my sa ešte dostaneme vlastne do pozadia ďalej a ďalej, hej. Čiže boli zvážaní, bolo im sľubované, že príďte, dostanete pečiatku, môžete sa pohybovať po celom Schengene. No a oni keď prišli, poväčšina z nich, tak videli, že teda nič sa nedeje. Áno, niektorí sa vrátili, ale určite nie také množstvo, ako sa
ako sa pardon, u nás hovorí. V slovenských médiách teraz išla vlastne správa, že približne 80 000 migrantov prišlo do Ceuty, ale ostalo tam už len nejakých ako 2000, čo samozrejme sú veľmi pochybné správy, pretože ani samé španielské médiá vôbec takéto niečo netvrdia. Majú tam ďalej krízu. No a teraz aj sme sa ďalej dostávali do toho pozadia. Nie je to tak dávno, čo Donald Trump kritizoval Španielsko. Prečo? Pretože Pedro Sánchez mu nechcel pomôcť so základňami, nechcel mu poskytnúť základne pre amerických vojakov v Španielsku, nechcel im povoliť prelet a tak ďalej. Čiže nechcel sa zúčastniť vojny proti Iraku. Hneď na to vlastne Trump vyhlásil, že Španielsko nie je vhodný partner, už nie sú kamaráti, je to problémový človek a tak ďalej, však poznáme teda Trumpa. No a hneď do toho sa vlastne zapojilo Maroko, ktoré je blízkym spojencom v podstate, Spojených štátov. No a tu by som veľmi rada ešte poskytla naozaj exkluzívne udalosti, ktoré som zosumarizovala a ktoré sa diali ešte pred tým, než sa stala teraz táto invázia. Ona nebola iba tak, bola načasovaná presne aj na deň, dokonca vám poviem, toto bolo v deň, ja som si to pripravila, aby som niečo nezabudla, pretože Deň trónu. V Deň trónu sa to stalo, vtedy si Maroko pripomínalo výročie nástupu svojho panovníka Mohameda VI. Mohamed VI nedávno pomenoval najvýznamnejšiu diaľnicu po Trumpovi na znak blízkeho spojenectva. Hej? Takže len aby sme boli takto v obraze, že čo sa vlastne dialo. No a teraz, čo sa dialo v Amerike, v marci 2026 Michael Rubin je americký historik, analytik a odborník na Blízky východ. Označil Španielsko za koloniálnu mocnosť a odporúčal uskutočniť zelený pochod na Ceutu a na Melilu. To sú vlastne takéto exklávy, respektíve poloenklávy, ktoré patria pod Španielsko. V apríli 2026 Mario Díaz Balart je americký politik a republikán, čiže od Trumpovej administratívy, spochybňuje španielsku suverenitu nad Ceutou a Melilou v snemovni reprezentantov USA. Potom ďalej, máj 2026, výbor snemovne reprezentantov USA pre rozpočtové prostriedky príjma formulácie podporujúce marocký postoj a uvádza, že Ceuta a Melilla nie sú španielským územím. Hej, čiže toto sa už chystalo v podstate od marca. Potom apríl. Americké médiá zverejňujú stratégiu Izraela využívať spojenectvo s Marokom proti Španielsku. Takže sme doma, sme doma. A potom júl 2026 izraelský veľvyslanec pri OSN obviňuje Španielsko z udržiavania koloniálnych enkláv, respektíve exkláv. No a v podstate toto bolo také načasovanie, že vlastne všetko vyvrcholilo potom touto krízou. Hej, ja si myslím teda osobne, že toto bola kríza, bola to výstraha, bol to varovný prst, že keď Španielsko bude robiť nejaké problémy, tak samozrejme prídu väčšie tieto migračné vlny. No, ako vieme, tak hneď sa proti tomu postavilo 22 krajín Európskej únie, na čele teda hlavne s Giorgiou Meloniovou, ktorá do toho kecala najviac, keďže ona postavila tú svoju politiku proti migračnej tejto politike, no ale ako oni vlastne navrhli, že by chceli dočasne pozastaviť Španielsku prístup do šengenského priestoru, no lenže samozrejme, že Pedro Sánchez to odmieta, no a tu teraz mám pocit, že nebude sa legislatívne extra robiť nič. Myslím si, že to ostane len pri nejakých vyhláseniach, pri nejakých ako postoch, hej, na sociálne siete, ale myslím si, že legislatívne nič sa nebude zatiaľ robiť. Nejaké veľké zmeny teraz neprídu. Aj si myslím teda, že s tým šengenským priestorom nebude nič extra, nejaké extra rozhodnutia, že sa na základe tohto neudejú. Ako vieme, tak vlastne tie médiá to zhodnotili tak, že no veď vlastne sa nič nestalo, hej, v pohode, ako tam nejakí prišli, nejakí odišli a médiá to strašne zľahčujú, ale zase na druhej strane napríklad marocké médiá mimo Európskej únie vidia v tomto opäť vydieračskú politiku Donalda Trumpa. Samozrejme tu v týchto médiách to v živote nezaznie, hej, tu sa všetci proste tvária, že to bolo náhodou a
Dokonca napríklad ja som včera robila rozhovor, dnes dokonca so španielským analytikom, včera s takým marockým politickým aktivistom, ktorý pracuje veľa s mládežou, tak on napríklad mi hovoril, že v médiách mimo Európskej únie a vlastne aj v Maroku sa verejne hovorí, že toto išlo na rozkaz Trumpa. Tu v našich médiách samozrejme sa všetci tvária, nie je to len nejakí prevádzači, boli tu, urobili si kšeft, áno, lenže keď som vám teda prečítala aj tieto súvislosti, ona tá príprava už aj v tej americkej snemovni, ona už prebiehala od toho marca, hej, čiže tu sa treba pozerať na tú geopolitickú v celku situáciu. No a tu sú vlastne zase v hre starí kamaráti, a to je Izrael a Spojené štáty, hej. Takže nech sa na to pozeráme, ako chceme, tak zase skončíme tam, zase skončíme v Izraeli a v Spojených štátoch amerických. Takže také aspoň zhrnutie, prepáčte, ja sa ospravedlňujem, tu je tak strašne teplo, no a to som ešte, že pod Tatrami, hej, tak dnes v Bratislave to musela byť katastrofa. Takže snažila som sa takto vám na pár minút to všetko zhrnúť, ale myslím si, že množstvo ľudí chápe, že toto bola prvá vec, neskončila, určite neskončila. A toto čaká, v podstate, aby som to takto zhrnula, toto čaká takéto problémy každého, kto nebude súhlasiť či už s Európskou úniou, alebo s Donaldom Trumpom. Ještě děkuji za to. Ještě se vás zeptám jednu věc. Tak, jak to vnímám, tu situaci, tak Donald Trump vydírá Španělsko tím, že tam v podstatě nějakým způsobem vyprovokoval americká administrativa nebo CIA, aby vznikla tato migrační krize a zároveň média v celé Evropě, minimálně v celé Evropské unii, z toho hned první den udělali obrovskou záležitost. To jsem, nepamatuju si, že by jenom sociální média, které jsou samozřejmě ovládaný vládami, tak byly plný jenom migrantů ze Ceuty. Všichni mluvili jenom tadyhle na to téma. A mě překvapila reakce našeho premiéra, který okamžitě vyzval k tomu, že Španělsko má být vyloučené ze schengenského prostoru. My jsme to tady ve zprávách komentovali, že pohyb migrantů nemá žádnou spojitost se schengenským prostorem, protože ti migranti se samozřejmě nepohybují s pasem přes hranice, aby řekli, my jsme v schengenském prostoru. A zavřít schengenský prostor nelze, protože hranice mezi La Jonguera a Bilbao má, nevím, jestli 1000 kilometrů. Španělsko s Francií má dlouhou hranici. Takže to, že se Španělsko vyloučí ze schengenského prostoru, je podle mého názoru, a tak, jak to tady komentujete, spíš tlak od spojenců Donalda Trumpa, politických, třeba Andreje Babiše, na Španělsko, protože viděli jsme to i v Maďarsku, jakmile někdo se neklaní Evropské unii a NATO, tak musí být odstraněný. A vypadá to, že tohle je politický tlak na španělskou vládu, která pravděpodobně velmi brzy skončí. Řekněte mi ještě, jak se k tomu staví Slovensko. Slovensko udělalo taky hraje se Spojenými státy ten nátlak na španělskou vládu, taky se připojilo k tomu, že by Španielsko mělo byť vyloučeno ze schengenského prostoru? No ja by som k tomu Schengenu povedala, hlavne malo by to prebiehať, ak by to teda bolo v praxi, tak áno, máte pravdu, že nedá sa to nejak akože vylúčiť alebo nejak postaviť múr alebo takto, ale obnovili by sa kontroly. Hej, obnovili by sa opäť kontroly veľmi prísne, tak si to predstavuje tých 22 štátov, že vlastne by sa obnovili kontroly so Španielskom, čiže púšťali by len povedzme nejakých legálnych ľudí. No čo sa týka Slovenska, tak zatiaľ teda som nezachytila, aby sa bolo nejaké teda od premiéra nejaké oficiálne vyjadrenie. Viem, že teda sa zvažuje nejaká dokonca pomoc Španielsku, ale zatiaľ teda neviem o tom, že by sa Slovensko pridalo, ale poviem, že možno, že som to len nezachytila, ale neviem o tom. Nezachytila som dnes ešte zatiaľ túto informáciu. Viem, že teda náš premiér sa stavia ku migrantom akože veľmi kriticky k celej tej azylovej politike. Nemyslím si, že premiér bude oficiálne nejak extra podporovať, povedzme, prijatie migrantov. Dokonca Slovensko odmietlo prijať európske kvóty, Takže zatiaľ si myslím, že je taká skôr vyčkávacia taktika, ale myslím si, že dokonca prezident Peter Pellegrini mal k tomu také teda vyjadrenie, ktoré smerovalo teda skôr k tomu, že by sme podporili tých 22 krajín.
Rozumím. OK, paní Gánovská, děkujeme pěkně za vstup, děkujeme za zprávy, rádi vás pozveme znovu a těšíme se na vás a přeju hezký večer do Tatier, ať tam máte krásně chládek. Hezký večer. Ďakujem. Majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia.